Čau, toto tu a tom ja vás vítam u ďalšieho videa. Dneska to je znova Clash Royale. Ako môžete vidieť, už som v treťom klane, ale konečne je to dobrý klan. Normálny. Máme tu ináč jedného takéhoto, hej, lidera. Ja som síce až tuto, 30. Ale to mi nevadí, hej. No a sme stále v aréne 8, ale dneska je ten deň, kedy by som mal ísť do arény 9, čo dúfam, že bude. Pretože máme 2599 trofejí, toto je môj deck, trošku sa pomenil, ale nie o veľa. Samozrejme, keď budem mať exekútora, tak toto poletí preč, lebo to je slabé. Už teraz rozmýšľam, že je tam asi toto. Nie, to je drahé teraz. Na takýto special fight, to je teraz drahé. Viete čo, dáme tam Hoga. Ale len pre teraz, ja si to vymením potom. Počkáme. Toto nemôžeme prehrať, bo... No, toto... Inak začína. Čože? A on to už má, Ježiš. Nie. Tak ako keď toto som zapol, tak ja som nečakal, že to takto pôjde zle. No ako dobre to ide zatiaľ, ale toto tu není dobre. No dobre, je to easy. Ale ne, predsa len je to trošku ťažšie. Ešte, že mám Lambra, to je najlepšia legenda. Tak s týmto nič nenarobím, ale s týmto dačo, hej. Jedna vežička dole, no. Čo už? Ale on má dve. Všadame. Osmička proti šeske. To z koho? Nie. Na tri nejdeš. Myslím, že len... V podstate už stačí len obraňovať jednu vežičku a je... Vyhrali sme. A ja chcem na 3. Nie som nejaký slabo, hej? Čo si myslíte? Poďme! Poďme! Mini peka! Ne! Keľu. Teraz sa to... A nie. Toto nedopadne teraz dobre. Nie. Poď. Yes. Kto tu je pán? Ja som pán, no jasné. Yes. Dobre. Uf. A teraz. A toto je nádhera. Už nechcem toto. Toto chcem. Hlavne chcem toto a toto. Takže aj viem, za čo to vymením. Ja to vymením za toto a za toto. Aha, tak už hneď meníme. Dobre. Kde to je? Tu je to.
No dobre. Teraz dáme nejaký 2v2, pretože tu mám questy na to. Vlastne to je jediný, ktorý teraz mám. No ľudia, neviete, ak som na toto fakt dlho čakal. Toto je pre mňa takže neuveriteľné. Dostať sa do arény 9. Minecraft preto nevyšiel dneska, lebo celý Minecraft, komplet všetko sa mi pokazilo, hej. Takže to bude trvať teraz. Ole, ne. Ja hrám 2v2. Zabudol som. No tak, ako. Čože? A ja tie fajdy musím vyhrať, neprehrať. Tak. To v pláne nebolo. No tak, ako. Ježiš. Tak toto sme prehrali. No, je tu malá nádej, hej. A on furt utočí na hlavnú. Takže neviem. Dobre. Je to remíza, ale my určite to nevyhráme. Pretože však sa pozrite, dve princesky tam sú. Ešte stále, teraz Valkýrku pridal. Podľa mňa utočíme na bočnú väžu. No jasné. Golem. Poďme. Nie. Yes. Dobre. To je šťastie. Dobre. Uf. Stále neviem uveriť, že som v tejto. Samozrejme, keď sa dostajeme do tejto arény, tak ja už mám tiež ten plán. Že keď budem mať Mega Knighta, tak ho vymením miesto Golema. A ináč vyšla nová karta. Týto, a to som si tiež rozmýšľal, že to si dám na párkrát. Vyskúšať, čo to je za kartu, ak ju dostanem. A tu vymením asi za Raskalov. A tých si asi budem striedať s tou kartou. Bo ma vás zaujíma, čo to je. Hej, Shield Potion ešte to má dokonca. Len Speed má taký, no. Ako má oveľa rýchlejší Speed než tento. Aj keď tu nič není, hej. Neviem prečo. No to je vlastne jedno.
Ináč, tí, čo hrajú Clash Royale, tak vyjde za 18-19 hodín challenge od týchto. Takže dúfam, že sa dostaneme aspoň sem. A toto je môj klan, takže keď ho niekedy uvidíte, tento klan, a bude mať voľné miesto, tak keď budete chcieť, tak sa pripojte, hej. No a samozrejme, toto sú ešte Vary, aké má. Zvykne byť minimálne, no bol už raz na piatom, hej, ale na štvrtom, ale on zvykne byť viackrát, tak to vidíte. Prvé, tretie miesto, hej. Teraz napríklad sme na prvom mieste. Ja som fight nezvládol, ale to nevadí. Aj tak stále sú dobrí. Lebo ja som mal takýto deck, hej, z takýchto kariet. No ja proste neviem, s akými hrať. No ale samozrejme, v každom prípade už sme na konci videa. Ešte raz vám ukážem arénu 9. Samozrejme, budeme sa snažiť prebojovať do arény 10. A dúfam, že sa prebojujem aj do arény 12. A pôjdem takto ďalej až do challengeru 1 a tak ďalej. No samozrejme, dúfam, že sa vám video páčilo. Pokiaľ sa vám video páčilo, určite dajte like, odber. A budem sa tešiť aj u ďalšieho videa z Clash Royale a z Minecraftu. Takže zatiaľ, čau.